akurát presne. Ďakujem veľmi pekne všetkým panelistom a teraz máme priestor na diskusiu, určite zaujímavú, takže máme tam dokonca už aj nejaké otázky, niektoré sú trošku technickejšie. Poďme teda k tej, čo má najväčší počet hlasov od pána Popoviča. Uveďte prosím, ktorý portál štátnej správy chápete ako portál s vysokým UX, user experience. Takže to bude asi otázka na odborníkov UX. Tak. Znalých nášho prostredia. Asi pán Váňo, no? Skúsim, ale neviem, či je tá otázka formulá ten nejaký, ja som hovoril možno o tom, ako by user experience sme mohli využívať. Dnes neviem, či sme tak ďaleko, aby sme sa už dokázali plne sústrediť naozaj na to, aby sme prinášali používateľom priaznivý používateľský zážitok. Často sa orientujeme najmä na funkčnosť, aby som mohol urobiť to, čo potrebujem. A zatiaľ tá aktuálna situácia je taká, že žiaľ často ten používateľský zážitok je trošku v úzadí. Takže toto je taká vízia, že pevne veríme, že v tých najbližších obdobiach práve kvôli tomu zvýšeniu efektivity, práve kvôli tým ostatným témam, o ktorých sme tu hovorili, sa tie nové systémy už budú vyvíjať oveľa viac v súvislosti s tými princípami budovania, dizajnovania user experience. Veľmi nerád by som priamo odpovedal na takúto otázku, pretože naozaj mnohé systémy sám ani nepoznám a tak by sa mi mohlo veľmi jednoducho stať, že niektorý z systémov by som vynechal a to hodnotenie by nebolo spravodlivé. Ďakujem pekne. Tá druhá otázka, ktorá tam bola, ako sa robí agilný vývoj UX v rigidnom svete enterprise architektúry. Neviem, či to možno nie je príliš technické, že prípadne ak by mal záujem dotyčný, alebo ak kratučko môžete. Enterprise architektúra za prvé nemusí byť rigidní, za druhé ona vyjadřuje vaše znalost a porozumění tomu, co skutečně v úřadu máte. Hledá, co tam je a proč to tam je. A je součástí pyramidy znalostí, takže enterprise architektura je na vyšších úrovních pyramidy architektur, pak je architektura řešení, která říká, jak procesy fungují, jak aplikace fungují, a pak je design, který říká, jak je mám zprogramovat, jak je mám naimplementovat. A ta agilita se zejména uplatní až v té nejnižší úrovni. Já vím, že chci nějakou aplikaci, vím, proč ji chci, pak se ptám, jakou má funkční specifikaci a pak teprve začínám její design, který už rozhodně může být agilní, ale s tím vědomím, proč ji vlastně chci, kam ona patří v kontextu celého úřadu, v kontextu celého e-governmentu. Takže zhruba takhle. Ďakujem pekne. No a toto je zaujímavá otázka, ktorá sa dá pekne rozviesť, aj keď je položená veľmi jednoducho, či ministerstvo vnútra teda de facto riadi reformu ostatných inštitúcií. Takže nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za otázku. Nie, odpovedí nie. A poviem aj prečo. Ministerstvo vnútra vytvára podmienky. V prvom rade cez optimalizačný projekt, cez operačný program Efektívna verejná správa, následne národné projekty. To, čo je veľmi dôležité povedať a čo je pre nás výzva, aby sme do týchto reformných procesov zapojili čo najväčšie množstvo, či už ústredne orgánov štátnej správy alebo tretí sektor verejnosti a iné organizácie, aby sa na to podielali. Chcú sa kolegovia pridať k odpovediam? V poriadku, takže ja to zopakujem. To, čo je dôležité, že ministerstvo vnútra vytvára priestor, či už cez operačný program Efektívna verejná správa, alebo cez jednotlivé národné projekty na to, aby vytvorilo podmienky, aby sa jednotlivé reformné opatrenia mohli realizovať. Samozrejme, je na tieto podporné mechanizmy sú prioritou, mali by byť prioritou jednotlivých rezortov. My cez tieto mechanizmus, a to je ako optimalizačný projekt, tak aj projekt národných zavádzania systémov riadenia kvality, alebo národný projekt budovania analytických kapacít. To sú všetko nástroje na to, aby ten rezort vedel vo svojich vnútorných reformných opatreniach
tieto aktivity implementovať smerom dovnútra. To, čo hovoríme my, je, že my sa budeme snažiť robiť takého koordinátora v tom, aby cez jednotlivé životné situácie, ak narazíme, že príde niektorý rezort vo svojom reformnom opatrení a je malo ambiciózny a vidíme, že na základe tej biznis architektúry potrebujeme zapojiť aj ďalších účastníkov do jednotlivých procesov, aby sa na nich nezabudlo. Čiže my sa snažíme naozaj vytvoriť biznis architektúru, aby sa implementovali reformné opatrenia naprieč, krosovo naprieč ústrednými orgánmi štátnej správy, ale to, čo tento projekt nemá, ambíciu naplniť, a to sú interné optimalizačné procesy smerom dovnútra na zoptimalizovanie chodu týchto orgánov. Ja len doplním, kolega asi nespomenul aj stratégiu reformy verejnej správy, ktorá vlastne definuje tie oblasti, kam tá reforma pôjde. A áno, optimalizačný projekt, napríklad, ako som už spomenula v svojej prezentácii, že sa realizujú aktivity, myslím si, už má hotovú metodiku jednotnú a tak ďalej, čiže takýmto spôsobom vlastne ovplyvňujeme tie reformy vnútri ďalších rezortov. Trošku len rozšírila tú otázku, lebo ja kritické miesto vnímam práve stranu tých poberateľov a tých inštitúcií, kde tie kapacity a vôbec schopnosť zadefinovať, či vieme tie veci robiť inak a lepšie, lebo ľudia, ktorí robia x rokov niečo v tých procesoch, sú s tým celkom happy. Nie vždy sa vedia natoľko odosobniť, aby to vedeli. Zase najímanie externých síl nie je tiež šťastné riešenie, pretože nemajú zodpovednosť a v podstate odchádza s nimi aj know-how potom. Takže ako, jednak ako máte teda tú spätnú väzbu, či cítite, že bude tam tá kapacita, a ak to by to bolo ako riziko, lebo to môže byť jedno z rizik veľkých toho projektu, tak zase boli pekné príklady zo zahraničia, ako čo najlepšie nejako povzbudiť a zapojiť tých ľudí, či už možno cez modelové akoby reformné zámery, alebo nejaké príručky, návody, guideliny, čokoľvek, ktoré potom oni generujú takéto koordinačné jednotky, ktoré by vlastne tým ľuďom ukázali, že to vôbec nie je také hrozné, ako sa to javí, lebo ono sa to javí strašne komplikovane na prvý pohľad, hoci to má hlavu a petu. Ale že to nie je také komplikované a tuto je nejaký bodiak, podľa ktorého budete ísť, no a vidím v podstate potom akoby tým pomocníkom. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Možno som to povedal veľmi komplikovanou rečou, tak to budem snažiť sa tak lajtky zopakovať. Ja som mal veľmi pekný posledný slajd vo svojej prezentácii a to, čo vravíme, je, že cez jednotlivé národné projekty my vytvárame priestor na to, aby si interní zamestnanci jednotlivých rezortov, aby sa kreovali nové analytické útvary, aby to know-how neodišlo, aby sa tam skvalitňovali služby a procesy. A to, čo samozrejme, že vnímame riziko, či tam takíto ľudia sú alebo nie sú, je veľmi ťažké zodpovedať. Ja dnes neviem povedať, aká je detailná štruktúra kapacitne zabezpečená v jednotlivých rezortoch naprieč celou štátnou správou. Určite tam sú, a to veľmi dobre vieme, ja som mal možnosť analyzovať procesy na integrovanej miestnej štátnej správe, že to, čo nám určite nechýba, je odbornosť a zdatnosť. To, čo nám chýba kompletne, a to sa asi zhodneme všetci, je stredná vrstva manažerov, ktorí v tej štátnej a verejnej správe chýbajú. A práve takýmito projektami, ktoré ministerstvo vnútra cez operačný program chce refundovať, je docieliť to, aby sme tú chýbajúcu vrstvu, ktorá tam chýba, by sme za pár rokov mali. Tak mňa ešte napadlo v tejto súvislosti jedna otázočka. Keď ste pozerali vlastne tie predložené reformné zámery alebo vlastne tie výstupy jednotlivých rezortov, ako vnímate pripravenosť jednotlivých rezortov na realizáciu týchto budúcich projektov, ktoré vo veľkej miere budú mať dopad aj na, teda budú mať dopad na vnútorné procesy, budú mať dopad na vnútornú organizáciu práce, budú mať dopad na možno aj iné požiadavky na kvalifikáciu pracovníkov, na iné počty pracovníkov. Ako sú na tom rezorty? Možno začnem ja. Tých reformných zámerov pristalo či už na riadiacom orgáne alebo v rámci optimalizačného projektu u nás niekoľko. Je veľmi potešujúce to, že ja osobne vnímam naštartovanosť tých jednotlivých ústredných orgánov, že naozaj je tam veľká vôľa začať robiť zmeny. Musím povedať, že je prevažné množstvo, keď sa bavíme
o ústredných orgánoch štátnej správy, ktorý máme 13 a ďalších 10 ostatných ústredných týchto orgánov, že väčšia časť z nich už prejavila záujem a konkrétne už plánuje svoje reformné aktivity, ktorú my sa veľmi, veľmi tešíme. Samozrejme, to, ako sú jednotlivé ústredné orgány vysporiadané s otázkou, ako sú na tom interne, z môjho pohľadu, ja sa skôr opýtam ináč, sú ústredné orgány, ktoré štát, ako správne hovoríme, je organizácia, ktorá poskytuje servis občanom. A prevažne funguje kvôli tomu, aby poskytovala servis občanom. Štát na Slovensku funguje od 93. roku, takže ja predpokladám, že za tých 20 rokov tam tie interné kapacity vybudovali natoľko. Tie, ktoré chýbajú, samozrejme vedia dobudovať, ale sú tam znalostne odborní ľudia, ktorí sú pripravení na to a reálne vnímali aj tú potrebu tej zmeny, že chcú niečo robiť. A to je pre nás doštartujúcim dôvod na to, aby sme podporili ich reformné aktivity. To, čo je veľmi dôležité povedať, je naozaj, my sme aj kvôli tomu pristúpili k tomu optimalizačnému projektu, aby sme tú strechu mohli držať, aby sme v jednotlivých momentoch vedeli vyhodnotiť, že ak má jednotlivý ústredný orgán problém v tom, že nevie si tam tú architektúru dokresliť, pretože nebudoval procesne ladený tím, alebo nemá také alebo onaké kapacity, preto tam máme interný tím ľudí na ministerstve vnútra, ktorý bude im u seba, ktorý bude napomáhať a predávať aj to know-how, ktoré my sme za posledné 3-4 roky vybudovali. Máme tu aj ďalšie príklady dobrej praxe, ktoré sa zdieľajú, či už je to Inštitút finančnej politiky, na ktorým spolu sa podieľame na príprave národného projektu na budovanie analytických kapacít. Začali s niečím, vyzerá to, že naozaj prežilo to niekoľko politických cyklov, politickí lídri si uvedomujú to, že takýto koncept má zmysel a my chceme pokračovať v tom, aby tieto reformné aktivity boli podporené. Ja by som len doplnila, ak môžem, že v podstate 80% operačného programu bude realizovaných formou národných projektov. To znamená, že áno, našimi prijímateľmi vo väčšine, teda v tých 80% budú ústredné orgány štátnej správy a teda inštitúcie, ktoré majú nejaký vlastný modus vivendi a samozrejme tie procesy, ktoré prinášame my, ktoré sú proste ešifové pravidlá, naše pravidlá, tak sú komplikované, procesy sú komplikované, ale dennodenne spolupracujeme a hľadáme cestu na tom, aby sme sa niekam dostali. Takže asi toľko. Ďakujem pekne a máme tam poslednú otázku, lebo už nám čas vypršal. To je na pána Mikloša. U nás sme najali najlepších expertov, napríklad KPMG, dopadlo to takto, čo teda skúsiť ďalej. Ja by som to možno rozšírila, včera padla informácia, že na všetky štúdie a rôzne dokumenty, ktoré boli vytvorené takto externe, z opisu išlo 120 miliónov eur, ak sa dobre pamätám, čiže naozaj niekedy to obrátenie sa na tých najlepších z najlepších nedopadne najlepšie, je to zrejme o ľuďoch, takže skúste. No, ja poprvé neviem, ako to dopadlo, ale asi nie dobre, podľa tývajsky. Po druhé by som mohol ľahko odpovedať, no mali ste naozaj na najlepších, ale samozrejme to by bolo zjednodušené, ale ja nehovorím o štúdiách. Ja hovorím o princípe. Ja nehovorím o štúdiách. Ja hovorím o strážení verejného záujmu najlepšími profesionálmi, ktorí by boli, ale aj motivovaní. A ja nehovorím, že je to ľahké. Ja nehovorím, že sa nemôže stať, že budú lepšie motivovaní ťahať spolu s tým dodávateľom a dodať čo najdrahšie a čo najviac aj nezmyselného. Proste to treba, ten mechanizmus, ten modus vivendi treba samozrejme nastavovať. Ale dovolte mi, lebo ja neviem veľa o informatizácii. Ale s jedným programom som sa musel oboznámiť, žiaľ, ja podrobnejšie, a to bol informačný systém daňovej správy. No tak informačný systém daňovej správy, ktorý vtedy, ako si pamätáte možno, nefungoval a kolaboval, má veľmi krátku históriu asi takú, že bol podpísaný za prvej Ficovej vlády za 93 miliónov eur, bol neuznaný kvôli práve netransparentnosti a porušeniu všetkých pravidel, nebol preplatený Európskou úniou. Keď sme prišli do vlády v roku 2010, zásadne sme ho revidovali. Išli sme pripraviť informačný systém daňovej správy za 27,5, ak sa nemýlim, 28 miliónov na miesto 93. V rámci tých 28 mal vzniknúť systém KONS za zhruba 8 miliónov eur, ktorý, keď sa spustil do prevádzky v roku 2006, tak naozaj nefungoval, ale zároveň nezávislí odborníci, ktorých vtedy premiérka nominovala z Matfizu,
skonštatovali, že ten systém bol dobrý. Z princípu a v podstate bol dobrý. Problém bolo, že nebolo dosť času na jeho implementáciu a otestovanie. Čiže normálne by bolo, keby OK, my sme ho zrušili, predĺžili sme funkčnosť starého systému o rok, teda počas roka 2012. Považoval by som za normálne, keby ten KONS bol doladený, otestovaný a keby začal fungovať do roku 2013 za 8 miliónov samotný KONS a za celkový projekt za 28 miliónov. Napriek tomu bol zrušený, tie celkové náklady, vrátilo sa k starému projektu, jeho celkové náklady sú už dnes vyše 100 miliónov eur, nefunguje poriadne, keď sa zavádzal, budú s tým spojené obrovské prevádzkové náklady, oveľa väčšie ako to alternatívo systému. A hovorím to preto, že na tomto vám chcem ilustrovať, že ak by na strane, ak už na strane objednávateľa v tom čase, kedy sa to zadalo a keď sa vrátilo k tomuto projektu, nebol záujem ochraňovať verejný záujem, tak ak by tam bol najatý, ak by tam boli najatí profesionáli, ktorých záujme by bolo, ale nie v záujme, že by chceli ochraňovať verejný záujem, ale že by jednoducho z toho, čo sa ušetrí, zarobili. Tak verím, že by to fungovalo lepšie, čiže to nie je o štúdiách. A to nie je, to je o princípe. To je o princípe a o tom, že tento princíp, pokiaľ viem, sa teda v informatizácii nevyužíval vôbec. Tak to je možno veľká výzva, ale keďže už veľmi, veľmi urgentne nás organizátori prosia, aby sme uzavreli túto diskusiu, takže ďakujem veľmi pekne všetkým účastníkom dnešného panelu, ktorý bol venovaný téme efektívna verejná správa. Ja ako väčšinou optimista si dovolím vyjadriť svoju dôveru v to, že Slovensko, aj všetci ľudia, ktorí majú momentálne tú povinnosť alebo tú možnosť implementovať tento operačný program, si zaslúžia úspech. Takže im v tom držím peste a tešíme sa na budúci rok, v prípade na nejakú ďalšiu aktivitu ITAPI. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým a nech sa páči, je malá prestávka a po prestávke bude prezentácia pána Mikloša.